Vítame u nového videa a to bude vo skrytých miestnosť. Ja si tu pripravím motorečku a ukážem vám skrytú miestnosť, ale najprv vám prvú skrytú miestnosť ukážem v dome a ďalej uvidíte potom ďalšie skryté miestnosti. Len si musím spavnúť barák, no dom si musím spavnúť a v dome malo by byť skrytá miestnosť. Tak uvidíte skryté miestnosti a len si musím dať dom. Počkajte chvíľočku. Kde to je? Tu je to. Dobre, máme to. Čakaj mi, dobre. Teraz vám ukážem skrytú miestnosť. A to bude dole v sklepu. A mne sa to trošku seka, no. Seka sa mi to. No, napríklad v nemocnici vám ukážem skrytú miestnosť, napríklad ešte pri benzínke a ešte v benzínke. Tu je skrytá miestnosť, počkaj, keď ste to možno nevideli, tak ešte raz. Napríklad, ešte kde? Možno už viem, no ale no dajte si takýto dom, pôjdete, tu dole idete a tu do tej peci skočíte tu. A ste v skrytej miestnosti. Pre mňa nič moc, lebo to nie je ani safe vo skrytej miestnosti. Čo mi tam písalo napravo, ani neviem čo. Teraz vám ukážeme tú skrytú miestnosť v nemocnici, len to bude na dlho možno, no. Už viem, akú skrytú miestnosť vám ukážem. Tak počkaj. Dobre, už som naskočil. Jedol, ja som spadol. Au! Oj. Ja tiež búram ako Džungusová mama, ale vám ukazujem skryté miestnosti, no. Ale neviem riadiť helikoptéru, čo je na stanici hore. Ale ukážem vám skrytú miestnosť. Čo bude tu? A len musíme ísť hore. A tu bude skrytá miestnosť. Počkaj, ja si dám prvú... Počkaj. Vidíte to zelené tlačítko? Tak to klikneme. Čo? Nejak sa mi to nepodarilo kliknúť, lebo ja som na tablete. A nie na počítači. Ty vole! To ma nejak nechce počúvať. Tak toto skrytú miestnosť možno vám neukážem. Konečne. No, skočíme tu, polezíš po rebríku. Ty vole, to nechce ma dať na pokoji.
pôjdeš po rebríku, takto, tu, dobre, skočíš tu, tu je tiskárna peniazy. Klikneš na to, to ti to tiskne. A tuto padá, môžete si zobrať peniaze. Počkajte, ja som omylom toto vypol Roblox. Ale ja budem späť v tom Robloxe. Vidíte, som tu späť. To vážne. Nevadí toto. Ešte raz. Bobor. Toto je totálny tento. Jak sa to volá? No nejaké zviera. Ty vole. Ja sa musím teleportnúť pred mojim domom. A ukážem vám ďalšiu skrytú miestnosť. A to bude... Kam sa musím odpojiť a napojiť. A to bude ďalšia skrytá miestnosť pri benzínke. Aj na benzínke. Ale... To sú už debíli. No. A bude ďalšia skrytá miestnosť. Až ja si musím pridať rýchlosť. Pridám si rýchlosť. Tu pôjdeme dole, takto, a tu by mala byť skrytá miestnosť, len počkaj, ešte nie som tam. Za chvíľku budem. Počkaj, jednu skrytú miestnosť vám ukážem v benzínke. Tak, vystupujeme, takto, ešte na to. Vystupujeme tu a keď chcete, môžete otvoriť toto, ale aj po zatvorení sa to dá ísť. A tu je skrytá miestnosť normálne. Počkaj, vidíte? Skrytá miestnosť v benzínke. Prvá osoba, takto. Vyšiel sa z toho automatu a teraz ideme ešte jednu skrytú miestnosť, čo je tu pri benzínke, a to je presne tu. Tu je tá. Hej! To tam nechce pustiť. No. A tu je skrytá miestnosť. Je to nepekné a špinavé, ale je to skrytá miestnosť. A ešte jednu skrytú miestnosť. No, možno ešte viacej. No. Jednu skrytú miestnosť vám ešte ukážem. Možno, keď ešte jedna bude. No, viacej ešte sú. A to... Idem si pre tú motorečku tu. Teraz...
Alebo ešte už sa zabijem. Aby to bolo rýchlejšie. Zabijem sa. Zabijem. Som síce mŕtvy, ale stojím jak vojak. Dobre. Zabijem sa. Zabil som sa vlastne. A idem. To možno teraz musím pršať. A ideme do toho. Do bazéna. Ja už točím 10 minút. A idem do toho skrytej miestnosti. Dám si prvú osobu, aby ste to vedeli. No neviem to povedať. Prvú osobu dám tak. Tu prejdete iba takto. A to je skrytá miestnosť. Vidíte? Skrytou miestnosťou idem. Tu je takto. Tu môžete ísť. Takto. Tu pôjdete, tu je banka. Zoberete si bombu. Teraz ani neviem, kde je bomba. Dobre. Zoberete si tu bombu. Tak. Ale no tak! Ja nechcem toto klikať. No. Zoberete si bombu. Normálne toto. Tu dáš bombu. Búchneš tu. Tu si ukradneš penieží. Takto pôjdeš. Tu skočíš. Ešte poznám jednu kamerovú miestnosť. Tu pôjdeš. Aha, tady tu. Tu pôjdeš takto. A ukážem vám tu ešte jednu skrytú miestnosť. Tu. Ešte jednu skrytú. Tu. Tá miestnosť tu je. No, nemusím ani. Toto svetlo kliknete. A tu sa vám objaví skrytá miestnosť. To už nie. Dobre? A tu je skrytá miestnosť, čo máte zbraň, čo viete zobrať. Vidíte? To je taká zbraň. Ty vole, ty s tým nedáš pokoja. Tu pôjdete, tu je taká kamerová miestnosť. Tu sú kamery, možno po celom aj meste je kamera. Vyskočím. A ukážem vám ešte jednu takú skrytú miestnosť, ale dokáže ísť aj dnu, ale aj von dokáže ísť. A to bude takto. Že normálne ideš tu takto hore a tu ideš tu vonku. Tu je. Tu pôjdeš do kaférny, do kavárny. Tu si už tu. Je to. Čaute ľudia. Možno sa ešte uvidíme.